Stierače stierajú. Stierajú. Počúvaj. Klakson trúby. Haló. Áno. Ty sa už neblázni, my musíme začať pracovať. No, Vieš, vidíš kde sa nachádzame? No viem. Chmelnici. To je trošku inak, ja by som to preklasifikoval upršanej chmelnici na východnom Slovensku. Ale nič to nemení na tom, že je to úžasná starobilá obec, ktorá oslavuje 700. výročie, je blízko starej Ľubovne a my sa dozvieme o nej všeličo zaujímavé. Áno, a platí v nej pravidlo, nestoj priamo pod podkvapom. Áno, a preto ideme za starostkou, aby sme boli múdrejší. Poď, prosím ťa. Ja som nevedela, že máš tak rád vodu a Mám, dáš. však ja som ryba. Dobrý deň. Daj Bože. Daj Bože. Takmer sa mi chcelo pozdraviť, že guten tag tuto v tejto obci. Tak, že willkommen bei uns. Willkommen, rozumiem, že nás vítate. No, ale keby som po našim, to by ste nerozumeli. Vážne, No, skúste schválne. No, wo seid ihr hier so? Dobre celkom. Odkiaľ sme prišli, alebo... To tak vyzerá. Áno, tak- to je tak to podobná znelo? nemčina. Aha. Je to obec, ktorá má nemecké korene. Je tu neuveriteľné nemecké nárečie, ktoré nie je ani čistá nemčina, je to také poprepletané, aj trošku slovenčiny tam je. A celý život ste tu prežili v tejto obci? 700 rokov. 700 rokov už je obec. Veľmi dobre vyzeráte. Ale ja nie. To bolo milé. 83. Jej tu v zápäti došlo, že čo nám vlastne povedala. Tak sme sa zarozprávali, že sme No aj a zabudli, že my tu hľadáme, starostku hľadáme. Obecný úrad. MNV už bolo pred 25 rokmi. Hej, a teraz MNV je. Hej, to ja som... Nie, vtedy bolo MNV, teraz je obecný úrad. Obecný úrad, tak? No vidíte, ja už naopak. No. Ale pošlite nás spokojne na MNV. Pôjdete dolu cestou. Áno. Dobre. Tam je lavička a tam už vidíte taký dom a toto tam je obecný úrad. Kde nájdeme starostku, alebo ako sa volá, ako vyzerá? Naša pani starostka je inžinierka architektka Zita Pleštinská. Momentálne je v teréne v obci, pretože nám pršalo, tak išla kontrolovať náš potok. Ako vyzerá, aby sme ju spoznali? Tak dnes je v červenej vetrovke, pretože je do toho dažďa. A dozvedeli sme sa teda, že študovala v Budapešti, že je to vyštudovaná architektka, ktorá vlastne skončila takto v Chmelnici a priviedla ju sem láska. Martin, to je ona, podľa mňa. Tak červená bunda. Áno. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy už nie tu? Vy si tu tak stojíte do potoka, hľadíte, nie ste vy starostkou tejto obce? Som. No, vidíte Predstavte to. si. Tak ideme za vami? No poďte. No len mi povedzte, toto je pravý breh Chmelnice a toto je ľavý breh Chmelnice? Tak je to rozdelené? Toto je prvé, čo počujem od vás. My poznáme, že tento potok je problematický. Aha. Problematický je preto, že keď prší, Áno. tak zdvihne sa hladina Popradu. Aha. A vtedy Poprad sa vzduje a náš potok sa vráti do obce. No poďte. Viete, čo sa mi najviac páči na tejto situácii? Že Katka má obuté gumáky a kráča po tých kameňoch, ako keby išla v nejakých Si to chcela loničkách. vyskúšať. Dobrý deň, ja vám ďakujem. Dobrý deň, prajem. Toto je normálne, som dostal pomocnú ruku od starostky. Veľmi ma teší. Nie som rodák z Chmelnice, ale Chmelnica je pre mňa viac ako moje bydlisko. Mám k nej veľmi vrúcný vzťah a som rada, že môžem žiť v tejto obci. Chmelnica to, že je nemecká obec alebo obec s nemeckým dialektom, mala veľa problémov, pretože keď v 44. Zobrali časť Chmelničanov do Nemecka, Jasne. potom prišli ruské vojska a 42 5 žien a 37 chlapov zobrali do Ruska. Čiže dedina sa zachovala, pretože keď bol tu kňaz Štefan Putanko a dal avízo ľuďom, že príde niekto, tak utekali do lesa. Utekali, aby zostali, aby mohli pre Slovensko urobiť čo najviac. Prečo by Chmelnica mala byť najdedinkou?
Najdedinkou by mala byť preto, že má krásnu prírodu. Dedina má vynikajúcich ľudí, ktorí sú veľmi zdatní, sú to šikovní remeselníci, čiže v tom je energia. To ma nabudzuje, aby som niečo pre tú dedinu spravila, aby tá dedina bola najdedina Slovenska. My máme pre vás pripravených niekoľko úloh a myslím, že tu hneď prvú máme priamo pre vás. Áno, na tú môžeme v podstate už ísť, hej? Prvá úloha sa teda týka starostky samotnej a keď už sme si cestou stihli potýkať, tak túto intimnú chvíľku využijem na to, aby som ti zahalil zrak a nič neprezradil. Katka, vedieš správne svojho klienta? Teraz zistíme, ako poznáš svojich ľudí, svoju obec a predmety k obci patriace. Pim! Môžeš otvoriť. Nech sa páči. Ešte pršať prestalo, tuším. Pani starostka išla do prvej úlohy trošku taká nervózna, pretože si uvedomuje, že je tu starostkou 4 alebo 5 mesiacov. Ešte tam padla taká informácia, že no možno, že o 2, o 3 roky už bude tých ľudí lepšie poznať aj tie veci, kam patria. Máme tu 5 predmetov. Jeden je bicykel, potom je tam harmonika, je tam kladivo, je tam kríž a hento čudo je vlastne, neviem čo. Krpko by som povedal. No, je to také čudo. Tak, a nech sa ti páči, hovor. Čo si o tom myslíš? Tak to je ťažké teraz rýchlo, lebo takéto predmety sú takmer v každom dome. Fakt? Áno, na bicykloch ľudia chodia, ale že by som teraz rýchlo poznala bicykel. Mohol to byť aj bicykel asi mojej pracovničky na obecnom úrade, alebo v škole, ako možno pani Táničky. No. Mohol a nemusel. Bicykel bol skvelý predmet, pretože rozmýšľala, komu by mohlo patriť, ale potom sa rozhodla, že sa pôjde na obecný úrad, že by to mohlo byť jej kolegyne. Ono je klsko. No ale vám to svedčí, poďte. Svedčí nám to? Perfektní ste. Dobre. Ste super. Nemáš strach? Nie. Lebo ja, hej. Už aj ja mám strach. Lebo ja áno. Držte sa poriadne. Dobre. Martin, utekám za vami. Tak sa mi zdalo, že keď chodím s pracovníčkou domov, že ten bicykel bol žltý. Ale vždycky chodíme, keď už slnko zapadá, čiže zrazu bol zelený. Ale tak som povedala, že asi... A kde má kanceláriu? Tu, hore. Čiže je to vašej... Tak... Myslím si. Ako sa volá? Marienka! Marienka! No čo sa deje? Mňa voláš? Áno, mala som uhádnuť a ja som dedukovala, že to je tvoj bicykel. A čo si sa bol s ním previesť niekde? Vyskúšať? Ja som sa na ňom povozila a musím povedať, že sa na ňom jazdí veľmi dobre. Áno, aj mne sa na ňom dobre jazdí. Takže je váš? Áno, môj. Super. A kam ho máme postaviť? Tuto dole môže byť? Môže tu byť aj opretý o budovu. Ďakujeme, Dobre. Marienka, moja zlatá. Tak Za málo. prvý bicykel, Prvý predmet je vrátený. Dobre, tak ďakujeme. výborne. Ďakujeme. No, pokračujeme ďalej. Nepijano, nepí vodu, voda ti je len na škodu. Radšej sa ty napí vína, to je dobrá medicína. Možno Pán Boh mi dal talent spevu, možno dobrý hlas. Chodila som v Nitre 10 rokov do ľudovej školy umenia. No vieš, ja som chcela byť ako opernou spevačkou. Aha, vidíš to? Ale potom otec povedal, nie opernou spevačkou, ale musíš mať remeslo v ruke. No, Tak som architektka išla. Ale ja som nikdy nechcel byť heligonkárom a ani mi to nejde. Ale náhodou celkom dobrý podmas. No ale kde Skúsme sme to teraz? vrátiť? Kam ideme? Tu, áno. Skúsme. Ideme dovnútra? Áno, ideme dnu. Poďte, môj zlatý. Heligonka je spájaná s Ujom Kravčíkom. Ujo Kravčík už má 85 rokov a toho roku so svojou manželkou oslávili diamantovú svadbu. A keď vidím Uja Kravčíka, vždycky má so sebou túto heligonku. Musím vám povedať, že prečo sme tu. Ako starostka mám uhádnuť veci, ku komu patria. A ja keď som zbadala túto heligonku, tak som bola na 100% istá, že táto heligonka patrí Ujovi Kravčíkovi. Je vaša teda?
Hej. Výborne. A aj by ste nám niečo zahrali, Ujo? Krásne bolo, ako jeho manželka hovorila o tom, že vlastne ona zrejme tú harmoniku nemá až tak rada, pretože vždy jej odlákala toho muža vlastne do spoločnosti, do krčmy a tým pádom nebol s ňou doma. No a my sme sa tam rozospievali vlastne. Tam sa to zmenilo chvíľočku na operetu. Ďakujeme za všetko, dobre nám tu bolo, ale musíme ísť zase ďalej. Boli ste skvelí, dovidenia. A už poďme konečne. Druhý predmet odovzdaný, starostka odchádza, rúčkou máva. Čo sa týka krížu, tak som rozmýšľala, lebo je to vlastne takou tradíciou v rodine Langových, že rezbárom je otec aj synovia. No tak sme v dielni a keď hovorím, že som videla to drevo, tak mohol to byť len Jan Lang starší alebo Jan Lang mladší. Ale myslím si, že s týmto krížom... Jan Lang starší robí skôr iné veci. Nábytky a také okna, dvere. No a ja sa venujem drevorezbe, tak... Uhadla ste, samozrejme. Takže super. Super. A čo nám ešte ukážete? My sme zvedaví. Momentálne robím poslednú večeru. Iha. Pracujem na tomto reliefe. Že ste sa rozhodli zo stredu začať. Teraz hej, lebo ináč začínam stadiaľ to, ale stále si hovorím, že keď ten Kristus sa podarí v strede, ten výraz tváre, čo ešte nie je hotové teraz, tak potom už to ostatné sa ľahšie robí, hej? Vyskúšame. Akcia Krtko bola náročná. To bolo pre starostku úplne, že martýrium, tak trošku, pretože bola zmetená. My sme vlastne boli v dvoch záhradách, v dvoch domoch, kde sme nikoho nenašli, ale bolo aj zjavné, že zrejme tam ten Krtko nepatrí. No a nakoniec sme museli pristúpiť k tomu, že sme išli za Táničkou, za našou spojkou. Vedieme ťa k Táničke, ktorá vlastne je naša spojka a ktorá vymyslela všetky tieto predmety a musím povedať, že vymyslela to fantasticky, keďže si v koncoch. Áno, našila na mňa budú. Ja som celkom rád, že s tým Krtkom to vychádzalo tak, ako to vychádzalo, že sme trošku tú Zitu aj potrápili. Tak teda ako Táňa, no tak ste na mňa takúto budu našili. Ako tie predmety sa spájajú, ale Krtko, ja som si myslela, už sme boli v dvoch domoch, ale zatiaľ ešte ten Krtko, akože nič. Ja mám ešte ako indiciu tretiu, ale ja si myslím, že ty mi ako poradíš. Každý deň okolo tej záhradky chodíš minimálne 2-krát. Je to pekný domček, blízo obecného úradu. Blízo. Vyjdeš z obecného úradu, ideš s cestičkou domov. Ideš s cestičkou... Práve sa niekomu rozsvietilo. Už vieš? Je to tu asi už Pesovcov. Asi. Starostke padol kameň zo srdca, keď konečne Krtka umiestnila tam, kam patrí. Keď starostka zbadala kladivo, tak myslím si, že v prvom momente rozmýšľala, že teda kladivo môže mať každý, ale veľmi rýchlo jej napadlo, že tu majú kovačskú dielňu a že zrejme je to nejako spojené s tým. Tak ale toto je úžasný priestor. Počujete ten zvuk, Martin? My sme sa dostali do tak zvláštneho priestoru, kde bol jeden mladý, krásny, blondiatý muž, svalnatý, lebo však kovač musí byť svalnatý. Takže keď som videla to kladivo, tak som vedela, alebo rozmýšľala, že kde by patrilo, ale jasné mi bolo, že to... Ja neviem o tom, že ja ich tu mám dosť a že neviem, či to je moje. No. Srandoval som, je to naše. Áno, super, dobre. No, dobro.
Mne sa hrozne páči starostka, ako s nami spolupracuje, ako nemá problém tancovať, spievať, okamžite reaguje, je vtipná, je s ňou fajn, fakt je dobrá. Teda, devčatá, musím vám povedať, že v rámci tej prvej úlohy som sa dnes normálne cítil tak trošku muzikálovo. Aj sme si zaspievali však, tak to tak ukončíme, Martin. No však počujem, toto je priestor normálne ako v pomáde. Takže chce to len rytmus. Prvá úloha je splnená. Takže ti gratulujem. A ďakujem. A my ideme na ďalšiu pam pam. Však vás ten spev prejde. Tánička. Keď sme zadávali druhú úlohu a išli sme za Táničkou, tak sme sa zrazu ocitli na mieste, kde je tak tichšie možno, kde je tak príjemne a boli sme v škôlke. Tánička, nechceme ani vás, ani detičky rušiť, ale my sme tu kvôli druhej úlohe. No a druhá úloha súvisí s takouto susedskou výpomocou. Tak nás zaujíma, že či si tu ľudia vlastne u vás pomáhajú. No, pomáhajú, ako na každej dedine. Ja si myslím, že je to normálne, že si ľudia pomáhajú. No a vy ste asi chceli niekomu, akože by sme mali pomôcť? No jasné. Bolo by to najlepšie, keby niekto potreboval pomoc, ale potom je samozrejme dôležitá aj tá druhá vec. Potrebujeme nájsť ľudí, ktorí budú ochotní pomôcť. No ako u nás v dedine. No a jednu by som aj mala, takúto rodinu. A čo také? Pomoc by bola dobrá pre deti. No. Pre detičky. Ako deťom? Deťom? Ich deťom, tejto rodiny. A ako by sme im mohli pomôcť? No, oni žijú v trošku takých chudobnejších podmienkach. A tie deti si naozaj zaslúžia. Ja si myslím, že každé dieťa má právo na lepší život. A čo by sme mohli teda pre nich? Izbu detskú by sme im, ako izbu detskú by sme im mohli takto pekne zariadiť. A veľmi príjemné bolo, keď sme Táničke zadávali tú úlohu, ako postupne vychádzali z tej spálne tie malé 5-ročné detičky, ktoré sa práve zobudzali. Boli ako také slniečka, ktoré si tak pomaly tam prechádzali, sadali, ešte trošku spinkali. Tak to bol pre mňa zážitok. Tak sa vidíme potom zase. Áno. Tak ahojte, decká. Ahoj, čaute. Oni sa zobudili. No, čaute. Ahojte. Videli pekne, máte tu pekného uja však. My sme sa potom s Táničkou rozdelili, ona išla zháňať ľudí, ktorí budú pomáhať. No a my s Martinom sme boli veľmi zvedaví, ako to vyzerá v tej rodine, o ktorej nám Táňa rozprávala, a preto sme sa vybrali tam. Dobrý deň. Vítame pekne. Dobrý deň. Prepáčte, že sme vás takto prepadli. My sme ale veľmi zvedaví, ako tu žijete, ako sa vám tu žije. Celkom. Celkom dobre? No. S kým tu žijete? Manžel, mama, brat, aj 2 synovia. Tak ste veľká rodina. Sme. Synov máte ako veľkých? 10 a 8. Situácia v tej rodine bola zvláštna. Naozaj vidno, že potrebujú pomoc. Chalani sa tu hrajú, takže toto je ich Tu mali izba? všetko, hej, lebo tu mali aj notebook, aj prakticky všetko. A vedľa je... A tam je televízor, aj spálňa. Tam vy spíte, jasné. Toto je tu ako obývačka, vôbec to nevyzerá ako detská izba. Ja teda si detskú izbu predstavujem trošku inak. Čo bolo pre mňa úplne šokujúce, bolo poznanie, že tí 2 chlapci nikdy v živote nemali detskú izbu. To znamená, že títo 2 chlapci nikdy nemali detskú izbu? Nie. A videli ste, ako vyzerá taká typická detská izba? Kde ste to videli? Ja som videl, tam, ja keby bol suseda. Keď ste boli na návšteve? Aj u bratranca. U bratranca. A nikdy vám to nechybalo? Nie, hej. Tebe hej. Keď som to videla, tak som cítila lútosť voči tým chalanom. Taký trošku smútok a takú potrebu zmeniť to.
Jednu prosbu mám na vás. Vy malujete o jediny. Čo už teraz? My prerábame všetko, Hány, poďme sem. A čo potrebuješ? Ideme ku Marchevkovým. No tak Trebalo by ideme, im Hány. pomôcť. Prídete pomôcť. Ideme? Tak prídem, čo by ne. ktorej? Aj keď mám robotu, Tak ale sa tak čo by ne. chvíľočku. Dobre. Čo ja viem, 10-15 minút, aby sme prídeme, sa... hej. Dobre? Hej, no to už. Dobre. Á, díky. Dobre, Cením si, že robíte svoje a idete Hej. pomáhať. Dobre, Teším dobre, sa. díky. Čau, Angeli. Čo robíš? Želím. Ježiň. Potrebujem niečo od teba. No hovor. Potrebujem, aby si išiel so mnou niekde, keď máš chuť na robotu. Niekomu pomôcť. Komu? Marchevkovým. No, hlavne ide o to pomôcť deťom. Môžem dobre. počítať? Hej, počítaj so mnou. Ďakujem, Dobre, ďakujem. dobre. Čauko. Čau, čau. To, že tie dve deti nemajú detskú izbu, má možno trošku svoj pôvod v tom, že ani ich mama nemala detskú izbu. A vy ste mali detskú izbu, keď ste boli malá? Ani nie. Ani nie? Tiež, lebo my sme prakticky vyrastali bez otca tiež. Akurát v jednej izbe tiež všetci traja. Ja som mala 2 bratov, takže všetci traja v jednej. Takže bude fajn, ak tí vaši chlapci Oni na sa tom budú potešia. lepšie, No. ako ste na tom No, boli no. vy. Ona im to nevie vytvoriť, takéto zázemie, práve preto, že to ona nikdy nepoznala. Čo si sa na vás chystá? Nebojte sa, bude to určite len Prichádza to od príjemné. chrbta. Môžem sa otočiť? Áno, no skúste sa otočiť. Môžete sa, samozrejme. Čo Pozrite sa to tu sa na tú deje? rozstavu. Tí ľudia okolo si to uvedomujú, že tí chlapci to potrebujú, že vlastne žiaden takýto iný prípad v dedine nie je. A z toho mám dobrý pocit, že pomáhame na tom mieste, kde je to najpotrebnejšie. Vidím, že sa podarilo zorganizovať dosť veľa. No aký sme? No vy ste fantastickí, naozaj. No my sme sa pozerali na tú ich detskú izbu, Ktorá ktorú sa vy chystáte neexistuje. urobiť, takže vlastne detská izba vôbec neexistuje. Tí chlapci detskú izbu vôbec nikdy zatiaľ nemali Nikdy. a veľmi sa na ňu tešia. Úplne som z nich cítila, z tých žien, ako veľmi chcú pomôcť, ako si uvedomujú ten rozdiel, ako žijú ich vlastné deti a zrejme, že im je strašne ľúto, že tí chlapci žijú v takom prostredí. To vie, ako si to oni vlastne uvedomujú, tí chalani, že či teda majú trošku taký iný pocit, pretože fakt žijú asi inak ako väčšina detí v tejto obci. Fakt nie je na nich vidno akože. Možno vo vnútri určite ich to trápi, Asi že... áno. Hej, no, určite. Ja som potom objavila malého Maroša, ako je schovaný vedľa. To ma až tak dojalo, že on bol schovaný, aby nevidel, čo sa deje v tej ich izbičke. Haló? Kto sa to tu schováva? Maroško, a ty tu čo robíš, prosím ťa pekne? Prečo sa tu schovávaš? Povedz mi. Čo? Nechcem to vidieť. Nechceš vidieť, čo sa tam robí, hej? A tak, ako sme ti povedali, že až keď to bude hotové, tak sa prídeš pozrieť. Ty si zlatý chalanisko. Potom bolo pre mňa ešte celkom silné, keď mi malý Maroško ukázal tú kvázi druhú izbu, kde spia vlastne všetci. Počúvaj, a toto je tá izba. Tam ste sa hrávali s tvojim bratom a tuto spíte? Celá rodina? A poď mi povedať, že kde ty spíš, na ktorej posteli? Tuto na tejto posteli s maminou? A tu spí kto? Otcom. A tvoj brat, ten spí kde? Na tejto. A tam hore, hej? Podľa mňa každej máme tak trošku zovrie srdce, keď vidí, ako žijú tieto deti, pretože v dnešnej dobe mám pocit, že drvivá väčšina detí má krásnu izbičku alebo aspoň útulnú izbičku, pretože dnes už aj za málo peňazí sa dá tým deťom vytvoriť niečo pekné, kde sa môžu hrať, kde sa môžu dobre cítiť. Takže toto bolo pre mňa dosť tvrdé. Keď som videla tú izbičku, tak sa veľmi tešila. Ja vnútorne som cítila radosť z toho, ako sa podarilo zmeniť ten škaredý priestor, kde tie deti žili predtým, na naozajstnú detskú izbu. Čo na to vravíš? Ja nemám slov. To je teda parádna zmena, Martin.
Ja si myslím, že oni budú hotoví, tí chalani. Uvidíme, ako zareagujú. No. Akože narobili sa na tom, ale stalo to za to. Tak čo, zavoláme ich? No jasné. No čo? No tak poďme na to. Je tu niekde v tomto dome nejaký Maroško a Sebastián, ktorí čakajú na svoju novú detskú izbu? Poďte sem donútra. Tak poďte, chalani. Hej. No, popozerajte sa a povedzte, čo teda, ako sa vám páči. No, dobrá je. No. Môže byť? Hej. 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 Najkrajšie asi bolo, keď tí chalani uvideli tú posteľ. Vtedy mi tak došlo, že čo sme spôsobili, že vlastne naozaj tí chalani budú spať vo svojej vlastnej posteli, peknej, kde im bude dobre. No čo? No Maroško, poď vyskúšať. Bum. Čo je tam aj periny sú tu Kľudne aj nohu čo? daj druhú hore a vyskúšaj. Čo? Dosť veľká je tá posteľ pre teba. Ja keď som sa na nich díval, tak mi to prišlo trošku ľúto. Ja som mal svoju detskú izbu, moje deti majú svoju detskú izbu. Príde mi to ako úplná samozrejmosť. Čo to s tebou robí toto? Čo cítiš teraz? So mnou? Ja cítim radosť. Ty si dojatý. No však ja sa teším. Pretože títo chalani nemali detskú izbu. Konečne ju majú. Od dnešného dňa. Toto sú všetko ľudia, ktorí sa pričinili o to, aby ste vy dvaja mali konečne svoju detskú izbu poprvýkrát. A vy ste hovorili, že im chcete niečo povedať, chalani. Ďakujem všetkým, ktorí nám pomohli postaviť detskú izbu. Ten Sebastián. Asi je to naozaj taký trochu iný chlapec, že on vlastne chodí každý týždeň do knižnice, že číta knižky. A preto si myslím, že je to chlapec, ktorý vníma, cíti, preto mal aj tú potrebu sa poďakovať ostatným. Niektorí sú dojatí. Áno, a ja. Staruska nám pláče. Staruska má... Radosť. Radosť. Radosť, že sa poskladali, že vlastne prišli pomôcť. A možno aj to, že vlastne cítia, že Chmelnica s takýmito úžasnými ľuďmi je najdedina Slovenska. Zo srdca vám ďakujeme, lebo vy ste to robili zo srdca, tak vám takisto my ďakujeme. Radosť týchto dvoch chalanov nech je pre vás večnou odmenou. No a ak Chmelnica je najdedinou Slovenska, toto sú najchalani Chmelnice. Aj im zatlieskajme. No a len tak okrem toho, teda vlastne sa vám takto úspešne v súboji o titul najdedinka Slovenska podarilo splniť aj druhú úlohu. Tak vám ďakujeme. To je zvláštne, Martin. Napriek tomu, že sme urobili pre chalanov fantastickú vec, aj tak cítim takú trošku nostalgie. Smutok? Čo ti ja viem? No tak, že sú možno stále ľudia medzi nami, ktorí potrebujú pomoc. A vieš, čo som si uvedomil, že žijú možno hneď vedľa nás. A niekedy ich nevidíme a je super, že v tejto dedine to videli a pomohli. No, ale čo? Chceš to odľahčiť? Ja potrebujem pomoc občas. Ty potrebuješ... vedia ti stále pomáham. No, ukáž mi cestu. Kam? Rájem? No, napríklad. Ukážu ti cestu rájem. Skoro ako God. Čo? Áno, skoro. Hej, skoro. Tak čo? No, nič, ukázala no, si mi. No tak ty mi zaspievaj. Nie, na záver, nie, prosím, to bolo úplne mi. zbytočné. Tak poď, Katko. Ukážu ti cestu rájem. Preboha, len to nie. Katka! Martin, to čo je?
Pozri, čo som zohnal. Tak ale veď to je nejaká stará rároha, nie? No ja ti dám starú rárohu. To je motorka, nie? No, keď sme boli my malé deti, tak toto sme závideli veľkým chalanom. Výborne, nepovedz mi, že na tom vieš jazdiť. To ti nemôžem slúbiť, ale môžem to vyskúšať. Pozri sa. Počkaj, máme toho dnes veľa. Áno, vystav. Sadaj! Ja sa bojím. Počkaj. Ja mám dať nohy, tam mám dať na nohy. tie stupačky. Aha, počkaj. Pozor, auto. Wow! Choď pomaly. Choď pomaly. A pri kraji. Ja tu bojujem s motorkármi a Katka s Martinom sa prevážajú na motorke. Ale prepáč na moja zlatá, no. Prepáč, ja tým som normálne vážny výraz tváre, som sa na chvíľu zlakol, ale ja som ju tak niekde našiel. Požičal však. Požičal som si ju. No. Tak si hovorím, že ťa potrebujeme veľmi rýchlo nájsť. Ale ideš nám do rany, pretože máme pre teba tretiu úlohu, moja zlatá. Keď som prišiel na ten motorke, tak som si vravel, že tak starostka sa poteší, ocení to. A stal sa presný opak. To normálne tak ako trošku som mal pocit, že sa tak úprimne nahnevala. Že tak ja tu bojujem s motorkármi a vy sa mi tu budete preháňať, čak mi tu likvidujete autoritu. Tretia úloha. Potrebujeme zažiť nejakú dobrú dedinskú oslavu. Rodinnú. Tradičnú, rodinnú. Porozmýšľam. Takých máme v dedine viacej, ale zoberiem vás na oslavu, kde budú oslavovať trojnásobnú oslavu. Aha. Meniny. Áno. Narodeniny. Áno. A že sa manžel po 2 mesiacoch z práce vrátil domov. Titka, je ďaleko to miesto, kde sa A ideme tam? Ideme. Tak ty to vráť, ja pôjdem so Zitkou a stretneme sa tam. Dobre? Tradičná oslava, ktorá sa konala dnes v Chmelnici, bola oslava trojnásobného jubilanta. Hneď rovno trojnásobná oslava, manželové meniny, narodeniny a návrat z práce. No, návrat z práce, väčšinou tí muži sa každý deň vracajú z práce a tí ženy to nejak neoslavujú, ale vo vašom prípade je to nejako inak. No, trochu sme boli dlhšie teraz. Po 2 mesiacoch sme sa vrátili. Boli sme v Rusku. V Rusku? Čo tam robíte? Priemyselné podlahy. Lebo to tak, že väčšinou chodia do Nemecka, do Rakúska a opačným smerom. No ale nakoľko manžel má manželku, akože mňa Rusnačku, tak sa otočil v druhú stranu. Akože mňa. Táničku sme poznali už zo včerajška. Je to skvelá, sympatická baba. A Janko, jej manžel dlhoročný, s ktorým naozaj vidno, že sú spolu šťastní, spokojní. Ten Janko ju tak pekne objímal, tak sa k nej mal, takže bolo vidno, že sú spolu šťastní. Ale 2 mesiace byť niekde, to je náročné. A v Rusku ešte? A je vám smutno? Ale sme veľmi dobrá, sme veľmi dobrá partia. Nie, je mu smutno. Nechýbate si? Tánička, si by som sa urazila trošku. A každý deň sme na Facebooku spojení, takže ako nie je každý deň ste v kontakte. Toto veľmi nie je dobré, že ľudia musia za prácou odchádzať do zahraničia, pretože to rozdeľuje rodiny. Deti zostávajú bez svojich rodičov. To nie je dobré. Myslím si, že do budúcna by malo byť viacej tých pracovných príležitostí v tomto regióne, aby už naše ženy a naši muži nemuseli odchádzať za prácou. Hlavné menu na oslave bol guláš, ale pre prípad, že by niekto mal chuť aj na niečo iné, tak sa chystala vlastne pauča. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozerala nás Tánička, hľadáme Moniku, že tu chystá nejaké pončo. to som ja, áno. Pončo, Martin? No pončo, Ako sa to volá, to, nie, čo to nie robíte? je pončo, to je pauča. Je to také jednoduché jedlo, pretože niekedy ľudia, keď robili na poli a nemali tak akože toľko mäsa, ako máme teraz a nejakých výrobkov, tak si robili takéto pauče. Tak, boli to dobré a zdravé hlavne časy. Áno. Pauče je tradičný chmelnický koláč, vlastne to kysnuté cesto a do toho sú roztlačené zemiaky sa dajú, zabalí sa to, potrie sa to trošku olejom a upečie. Tie zemiaky sa dajú nahradiť úplne pokojne kapustou. Aj takú verziu sme
počuli. Monika, a to pončo Martinové, teda pauča, to je taký zvláštny názov. Z čoho to vlastne vzniklo? No, ja si myslím, že to je preto, lebo sú to popučené zemiaky. To cesto musí byť také vláčne, nesmie byť tvrdé. Sami ste to videli, že sa to tak trošku akože hýbalo. Je to z nemčiny teda? Je to z nemčiny. U nás sa napríklad pauča je aj koleso, ktoré má defekt. Tak povieme, že koleso má pauču. Hej, takže, lebo je mäkké, áno. No nie, defekt, ale my tomu takto hovoríme. Hej. Takže je to niečo, čo je mäkké. A toto je mäkké. Hej. Takže myslím si, že z toho to vzniklo. A zaujímavé je, že oslávenec Janko mi rozprával, keď sme potom spolu jedli, že práve takéto jedlá, keď on bol malý, mali veľmi často, že mäso mávali len cez víkendy a cez týždeň jedli vlastne takéto jednoduché jedlá. Po pauči sme išli hľadať dom, kde sa pripravovala ďalšia taká špecialita, fôda. Grüß Gott. Grüß Gott, schön willkommen. Vedem návštevu. No, my sme prišli, lebo sme sa dopočuli, že sa tu robí nejaká miestna špecialita. Áno, toto je miestna špecialita? Áno, to je naša fôda. Fôda? Fôda. Znie to zasa z nemčiny? Alebo... To v našom narečí je to. Fôda. Znie to ako zo Španielska, ale je to teda odtiaľto. Áno. No. Keby sme veľmi chceli to nazvať po slovensky, tak to nazveme ako? Tak koláč, nie? Koláč. Bo ja ináč. Tak koláč, no. To je opäť kysnuté cesto, ale tentokrát je to na sladko kysnuté cesto, ktoré sa vyvaľká a dá sa na neho plnka. Či už sú to orechy, mak, prípadne tam nejde žiadna plnka, ale len sa tam dá, myslím si, že žltko sa dávalo a dával sa cukor, vanilkový cukor. A treba krížik robiť. Ježišmarja, ale ktorým smerom? Krížik? No a ja. Počkaj, krížik treba zrobiť. Aha. No, počkaj. Dobre. Prečo sa robí ten? To je Boží dar. Mit Gott hör auf, das ist der schönste Lebenslauf. Vidíte to? Ešte raz mi to Mit Gott fang an. Mit Gott hör auf, das ist der schönste Lebenslauf. Bohom začni Ráno, keď otvorím oči, je kríž. Že Pán Boh dal dožiť. Ja mám pocit, že u nich to funguje tak ako taký nejaký ženský klub. Mne to najprv prišlo také zvláštne, že jedna teda všetko robí, pečie a chystá a tie druhé dve tam iba sedia a v podstate len sa s ňou zhovárajú. A oni nám to vysvetlili, že to vlastne býva zasa aj inak, že keď sa navštevujú navzájom, tak zasa druhá robí a tie druhé iba sedia. Dievčatá, ďakujeme pekne, musíme ísť ďalej. Bohužiaľ, bolo nám tu s vami fantasticky, tak nech vám zdravie slúži naďalej tak dobre. Dobre, musíme odísť. Dali jísty, dali pity. Kázali nám domlity. Nezavádzaj tu. Haha, tak tu sa to všetko už pripravuje, aký si vy nachystaný. Ty si to pozháňala toto. Vidíš? Čári Mari Fukotári. Super, no tak sme pripravení a ideme na oslavu? Áno, všetci pripravení? Čo budeme spievať, alebo čo budeme? No určite. Dedinka v Údolí. Myslím si, že takýto hudobný darček je vždycky takým najväčším darčekom, pretože také tie hmotné darčeky vieme kúpiť v obchode, ale taký hudobný darček vie spraviť radosť najväčšiu. Prečo je osud tak krutý, prečo som na svete sám, osudom stíhaný, lásou oklamaný, verím, že život je klam. Môj najsilnejší dojem z oslavy bolo dojatie Janka, pretože ja som stála presne oproti nemu a sledovala som ho. Keď mu gratulovala starostka a aj ostatní ľudia, tak bolo vidno na ňom, že je dojatý, že je šťastný, že má takúto oslavu. Tak ďakujem veľmi pekne, všetci ste ma prekvapili. Som rád, že ani som nečakal, že to také bude, také prekvapko. Neviem, čo povedať, som proste bez slov, no. Musím len dať, čo... Nevadí, ešte ja by som ti. Aj ty môžeš. Tak teda aj ty môžeš, no. No a takmer sme vlastne zabudli na tú táničku. Tá sa tam potom vypýtala spoza jeho chrbta. Veľa zdravíčka, šťastíčka.
Nech sa ti tak darí. Chváliť ťa je tak, že dobro sa samo chváli. A toto všetko, čo on robí, čo je tu, čo vidíte, je to dielo jeho rúk, vlastne aj našich, ale hlavne jeho rúk. A vďaka jeho rukám máme sa tak dobre a jeho dobrému srdiečku. Tak ešte raz všetko dobré. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja si myslím, že aj táto úloha sa nám podarila. Videla som na jubilantovi, jeho rodine, aj na hosťoch, že si to užívali s nami. No bolo to fantastické. Vynikajúce jedlo, vynikajúca spoločnosť. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz musíme povedať dôležitú vec, ale ešte predtým... No počkaj, keď tu máme kapelu, áno. Dáme to s fanfárou, hej? Aha, poprosíme fanfáru. Tretia úloha je splnená. Počkaj. Horí! Starostka horí! Horí. Nehorí, ale štvrtá úloha nám horí. Kde ste? Vyťahnete ma z oslavy, už som tam mohla byť. Haló, starostka, my tu určujeme úlohy. Učiteľka, normálne, tak teraz by si nás dobre sfúkla. Pečne si to Štvrtá urobila. úloha, presne ako si povedala, práve začne. Nejaké zaujímavé združenie z vašej obce by sa malo predviesť, ale trošku v nejakej netradičnej pozícii. Máme tu našich hasičov. Takže, ale keby hasili, to by bola asi dosť nuda. Ja si myslím, že áno. A preto budú tancovať. Fakt? Kto ich to naučí? Naše deti. Aha. Tieto majú nacvičený rap. A keďže naša dedina má 700 rokov, tak v tomto rape je celá história našej dediny. A tento rap naučia našich hasičov. Super, dobre, tak ako to urobíme? Neviem, no tak najprv by nám to mohli asi deti ukázať, nie? Ja som bola nadšená z tých detí, ktoré tu v Chmelnici sú veľmi šikovné, talentované, veľmi milé, slušne vychované. My sme ich stretli niekoľkokrát. Nech dobre počúva, podrad do medná, detinka leží a život nám tu pomaly beží. Čo je zaujímavé na tej pesničke, ktorú tie decka vlastne spievali, je, že ona je o Chmelnici, že je o tej ich rodnej obci. Bola to aj taká oslava tej ich dediny. Perfektní ste Nám boli. sa to veľmi páčilo. No, perfektní. Dlho ste to trénovali? Týždeň. No čo myslíte, ako dlho sa to budú učiť títo? Rok. Ale my nemáme čas. Koľko máme času, starostka? No hodinku maximálne. Hodinku a Hodinku pol. vám dáme. No, tak som si povedal, že keď sa za hodinu naučia, tak budú naozaj dobrí. Lebo to bola zložitá choreografia, dlhá pesnička. Poďme s tými nohami! Ondrej Boleš, najstarší z hasičov, povedal, že nebude tancovať, ale veľmi ma prekvapilo, že túto úlohu zvládol najlepšie. Vy ste povedali, že vy nebudete tancovať, vy ste tancovali zo všetkých najlepšie, tuším. Prečo? No neviem, tak Ja som najaktívnejšie. nepovedal, že nebudem tancovať. Áno. Ja som nepovedal, No? A čo ste povedali? že sa budem snažiť. Je tak. Tak to tam no, tak bolo. snaha bola, tá bola viditeľná. Obrovská, ale aj tie tanečné kreácie boli výborné. Ja si myslím, že tam u vás ide o výrazný pohybový talent. Škoda, že som sa nedal na Vysokú školu muzických umení. Hasičky a hasiči, vaša hodina uplynula. Čo ste stihli sa naučiť, to ste sa naučili.
Teraz je na vás sa predviesť. Áno, ste na to pripravení? Tak ako áno, ale s deťmi asi to bude lepšie. Decka, ste ochotní ešte raz tu zatancovať? Áno! Celkovo dokopy to bolo milé, veď tu nešlo o nejaké tanečné veľké predvádzanie, o nejaké výrazné tanečné schopnosti. Veľa zachraňoval šéf tej skupiny. Veliteľ, ktorý sa veľmi bránil tancovať, sa do toho tak ponoril perfektne. Dúbiš, nech dobre počúva, poďa do medná, detinka leží a život nám tu pomaly beží. Že vraj to vybavu, aký si Miky, my polaskami na tam také diky. Všetci sme padní, ako tá skala, nik nevie odkiaľ sa nám tu zahal. Prievedať slova, neviem, kto napísala. Zaujímavé bolo, že to bol rap, ale tam boli rôzne také tanečné pohyby, napríklad tak to robili dievčatka, z druhej strany robili dievčatka. Čo ste to tam spievali? To vám môže zavidieť aj blava? Hej, zavidieť nám môže blava. No, tak vám teraz tak trošku závidím. My blaváci vám závidíme. No, Boli ste super, naozaj. Máme dlhé nosy teraz, no ale ten, kto vám nezávidí, sedí túto dolu. Haló, tam máme starostku dolu niekde ešte v kabíne. Áno. No, ja si myslím, že táto úloha... Áno. Že táto úloha je relatívne splnená. Čo relatívne? Relatívne? Nie, počúvaj ma, dobre. Počúvaj mi blavakov teraz. Tak, počkaj. Dobre, ja to poviem tak, ako to má byť. Počúvajte dobre všetci, ktorí tu ste. Táto úloha je splnená. Určite Bratislava môže Chmelnici závidieť to nadšenie, tú spolupatričnosť, súdržnosť. Títo ľudia tu sa majú radi, pomáhajú si a to je obrovská devíza. Katka, ty si nenapraviteľná. Prečo? To je spätné zrkadlo na aute. Ale svoj účel splní. Skončili sme, vyrážame do ulic. Čo? To je dobrý nápad. Inak bol to skorý deň, tak áno. Odchádzame? No skontroluj to ešte poriadne, či dobre vyzeráš. No, lepšie to už nebude. Tak poďme! Dnes je pre Chmelnicu veľký deň. Ale veď ty si veľmi vysoko, poď dole ku mne, prosím ťa. Idem, ale vieš, čo by sa hodilo vlastne? No? Jej, už ťa vidím. Hodilo by sa, keď táto skala je akousi chmelnickou Madonou, keby tá Madonna dnes strážila naozaj celú Chmelnicu, aby z tých mrakov veľa vody nenapadalo a nech im to vyjde na ihrisku. No, keď si to takto krásne povedal, tak sa to určite aj stane. Poď, deň sa začína síce dažďom, ale skončí sa určite príjemnejšie a máme toho veľmi, veľmi veľa pred sebou. Či ty vieš, Katka, kto býva v tomto dome? No včera už som sa dozvedela od miestnych, že toto je dom, kde býva starostka. Dobrý deň. Deň Dobré dobrý. ránko. Ahojte. Nazdar, poď k nám. No, máme poslednú 5. úlohu pre teba. No a tá spočíva v tom, že ide o to, aby sa zhromaždilo naraz čo najviac obyvateľov obce. A ešte, aby aj niečo priniesli. Áno. Tak ma to napadá. No, schválne. Že Chmelnica má 700. výročie. No to už sme A tu hovorili. bola kedy ľudia tkali pokrovce. A to súvisí nejako s tou históriou? Tak súvisí to s históriou, že bola kedy ľudia žili tak chudobnejšie a tie veci, ktoré nosili, tak aby nevyhadzovali, aby sa to zužitkovalo, to bola taká recyklácia vlastne. Už vtedy na to rozmýšľali, aby veľa odpadu nebolo, tak oni tie veci priniesli, ako mali doma, postrihali a potom z tých kúskov robili tie pokrovce. Pokrovce ako keby také koberčeky, alebo tak si to môžeme predstaviť.
Tak už by sa to mohlo všetko začať. No však ale ešte musíme to skontrolovať. Jej, pozri, naša teta, 700-ročná Helenka. Dobrý deň. My vás každý deň stretávame. Si tak vravím, že keby sme vás nestretli, ani by to nebol deň v Chmelnici. Dobrý deň. Ešte ste to 700-ročnú našli. Aké šťastie. No a čo robíte? Ja teraz? No z kostola som prišla. Aha. A to asi dačo budú hlásať. No tak počkaj, tak si to vypočujme. Čo to bude? Milí priatelia, Chmelničania, pomôžte nám splniť aj 5. úlohu v programe Nájsť dedinka. Keď máte doma, prinieste si so sebou i domáci tkaný koberec. Príďte peši alebo na traktoríku. Ukážme, že naše srdcia bijú pre Chmelnicu a že vyhráme. Daj by Bože. Daj by Bože. Ale by zvládla Bože. to dobre, starostka. No, dobre. No, ale čo to povedala, že čo treba mať? Koberce dolu. Tkané ručne máte taký? Ručne, hej. Fakt? To vy hádam budete mať také, nie? To ešte jeden mám. A ukázala nám pokrovec, ktorý mala pripravený, ktorý neprišiel teda, že je úplne nový a povedala, že ona sama ho tkala. Dievčatá, červený nemám, ale aspoň jeden Nám koberec stačí pre aj vás. takýto, Počkejte. Martin. Som zvedavá, jak je dlhý. Pozri sa, ešte. No ale to je 5 metrov určite, No to je. teta. A to Víš, že to je... Ja starý, aký je ja neodhadnem, že koľko. Toto ste vytkali? Hej, ale toľko, Kúka. ale už som koľko odrezala, už také som 3 zrobila. Čiže toho bolo oveľa viac. Veľa, hej, to 20 metriek, poviem, keď mám, tak 20 metriek. To je krásny. Tento, teta, je krásny, zmotáme ho a zoberieme ho so sebou. Teda vy ho zoberiete, alebo niekto vám pomôže z vašej rodiny. Hej, Kto s vami pôjde? A do auta nemôžete ho dať znú. Môžeme, ja vám ho vezmem Zoberieme pokojne. jeden Dobre? koberec. Ja ho vezmem. Ja len prídem Budeme ho mať- taká panička potom dolu. Tak No, ale však, ako ale teda- 700-ročná si to môžete dovoliť. 700-ročná panička, Ale to môžete ja dovoliť. unesem ešte vece, jak toto. Ale my vám pomôžeme radi. Ona je stelesnením tejto obce. Ona naozaj, to nie je náhoda, že my sme ju nazvali 700-ročná, lebo v nej je všetko to, čím je táto obec bohatá. V nej je energia, v nej je múdrosť, v nej je láskavosť, je tam úplne to všetko a je proste prototyp takej tej energickej, šikovnej, silnej ženy, aké žijú tu v Chmelnici. Chodíme dolu po dedine. To je chodíme hore po dedine. Chodíme. Haló, starostka, Zitka. Kam sa tak ponáhľaš? No zistujem všetko, že či všetci sú pripravení na dneska. Aha. A sú, alebo čo? No áno. A tam si zisťovala, čo tuto za tou No bránou? tu máme aj najstaršieho občana z dediny. A toho si dohadovala? Nie, to som sa bola opýtať, že či je pripravený dneska, aby prišiel dole. A či vládze asi aj. No, povedal, že príde. Super, a my by sme tam mohli na chvíľočku skočiť? Skúste. Dobre. Ahojte. Čau, Dobre, ahoj. ahoj. Toto je akčná žena. Zitka je veľmi dôsledný človek. Okrem toho, že vyhlásila, kam ľudia majú prísť a čo majú priniesť, tak ona si to ešte tak zazichrovala, pretože chodila po dedine. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme? Pekne Dobrý. vítam. Dobrý Ďakujeme deň. pekne. To ma teší. Pri tej návšteve Uja Štefana som si uvedomil, ako nesmierne dôležité je, že žijeme v časoch mieru. Zase sú tu tie ženy A sestra zažila svoje. Ona bola v Rusku. Rusi ju zobrali. Áno. Bola v Rusku. Tam bola až na uráž vrtulok z Artemovsk. A to bolo kedy, keď ju zobrali? To bolo po vojne? Po vojne. Fronta prešla. No a potom Rusi, keby aj oni nevedeli, tie prvé Rusi, keď prišli do nás, však sme ich vítali, tie ženy, všetko, lebo Nemci nás strašili, lebo keď prídu Rusi, vás budú odstreliť. Hej, toto. No pretože to je nemecká dedina. A tak, Evakuovať. A my sme nechceli, keď nás budú odstreliť, tak ostaneme tu doma. A aj my sa veľakrát sťažujeme, že aké ťažké časy žijeme, ale v konečnom dôsledku, keď si uvedomíme, že máme čo jesť a že presne nikto nám neberie naše deti preč, nikto neodvádza našich mužov, nikto nechce po nás strieľať, tak máme sa veľmi dobre.
Keď sme sa blížili k miestu, kde sa ľudia zhromažďovali, už som to tak zhruba odhadoval a najmä som si začal uvedomovať, že moje odhady sú nesprávne, pretože ja som typoval, že príde tak do 250 ľudí. A už keď som videl tú skupinku tam, už mi bolo jasné, že ich je možno aj takmer 2-krát toľko. Martin, vidíš to, čo vidím ja? Vidím to, čo vidíš ty. Je... Vidím samých usmiatých chmelničanov, niektorých v uniformách dokonca. To budú námorníci. No jasné. Tuto majú také more, že až nie. Je tu naozaj veľa detí, mladých, dospelých, zrelších ľudí. Skrátka, dobre, tuto starostka môže byť spokojná asi. No, dobre sa ti na to pozerá? Veľmi dobre. No dobre, a čo, že by sme vyrazili? Ste pripravení? Naštartujte prosím svoje traktory. Damiana, ty opatrne, vezieme Katku. Lúčim sa s vami. Ahoj, vidíme sa na ihrisku. Keďže v Chmelnici sa hovorí aj traktoríkovo, že na každom dvore je tu nejaký traktor, minimálne podomácky vyrobený, tak vlastne aj tá spanilá jazda bola taká traktorová, takže nás viezol Damian. Najprv bol starostovský pán a potom sme sa viezli pekne my. No, Martin, zdá sa, že všetko je pripravené. Áno, milý náš starostovský pár, ste pripravení prejsť ako prvý našou najdedinkovskou Slavobránou? Tak, áno. Nech sa páči. A kto prešiel touto bránou, si slúbil vernosť. Áno. A navždy už. No, vítajte. Tak, vás prvých dvoch zapíšem. 1, 2 a nech sa páči. Zitka s Edkom si dali takú peknú pusu na úvod, no a potom to už išlo veľmi rýchlo a sama som ledva stihala počítať tých ľudí, ktorí sa valili. Opäť bolo super, že boli veľmi rôznorodí, že to neboli len starí občania, ale že prišli aj tá stredná generácia, prišli mladí a prišlo kopec ľudí, ktorých sme nepoznali. To znamená, že, a myslím si, že aj sama starostka bola prekvapená z toho, akú má podporu. Myslím, že sa blížime k záveru. Toto je to zdravé jadro, najlepšie nakoniec. Vidíš tieto ženy, Tánička, Monika a spol. Však 3 dní v kuse ich vidím, v podstate každý deň. Pozor, na záver vždy robíme kvíz. Veľmi ťažká otázka. Sústreďte sa, ktorá dedinka je Chmelnica! Prešli ste, vyhrali ste, nech sa páči. Je zaujímavé, že na túto otázku je vždy iná správna odpoveď. V každej jednej obci existuje také nejaké to zdravé, takéto jadro. Niekde je to 1, niekde 2 osôbky. Tu zdá sa, že tá Zita má šťastie, pretože ich bolo 6. Preto prišli oni ako asi tá najkrajšia bodka toho počítania, že to bola posledná šestica. Moji milí zlatí chmelničania, ja sa vám chcem poďakovať za to, v akom množstve, v akom hojnom počte ste sem dnes prišli. Ja si myslím, že ten počet, v akom ste prišli, predčil všetkých očakávania a predčil očakávanie aj človeka, ktorý preto, aby ste sem toľky prišli, urobil naozaj nesmierne veľa. Privítajte prosím vašu starostku Zitu. Starostka prekvapovala stále počas celých tých 3 dní. No a to záverečné prekvapenie ako poďakovanie svojim občanom bola ária z Nabuka. A to teda bola, ja som ju veľmi obdivovala, lebo to je veľmi ťažká pesnička. Zlietni duša, ti kraje zakružiť, kde môj domov nevrátiť sa túžim. Verdiho ária z Nabuka je taká špecifická. Je to zbor Židov, ktorí spievajú o tom, akých ťažkých podmienkach žili, čo všetko vlastne museli podstúpiť, ale keď sa potom vrátili domov, tak ten návrat domov bol vždycky taký krásny. Tak je tu chvíľa, aby ste vytvorili nápis vašej obce, názov vašej obce. Ešte skôr, ako vám povieme, presný počet ľudí, koľko vás prišlo.
hľadanie išlo naozaj veľmi rýchlo. Opäť mali to veľmi dobre pripravené. Oni vedeli, kde budú jednotlivé písmená, takže nebola tam nejaká veľká improvizácia, ale všetci priložili ruku k dielu. Predčili ste všetky naše očakávania. Naozaj ste úžasní, prišlo vás rovných 536. A to je pri počte vašich obyvateľov rovných 55% obce. Výborný výkon! Veľmi pekne ďakujem všetkým. Môj hlas už pomaly odchádza, ale ešte raz ďakujem! Pre mňa ten celý projekt Najdedinka znamenal, že sa môžem spoľahnúť na ľudí, ktorí žijú v Chmelnici. To je asi, myslím, že najväčšia odmena pre mňa ako starostku. A také malé poďakovanie aj od nás. Áno, my máme pre vás ešte pripravené také malé prekvapenie. Spoločnosť Coop Jednota sa rozhodla venovať vašej obci rovných 1000 eur. Myslím si, že to je naozaj pekná suma. Máš už predstavu, na čo by sa tie peniažky mohli použiť, na čo by boli asi najpotrebnejšie? Keďže naša obec toho roku oslavuje 700. výročie svojej prvej písomnej zmienky, 1000 eur dáme do oslav, aby si to všetci mohli vychutnať, aby tá 700 ročnica bola ozaj najkrajšia, lebo si to Chmelničania zaslúžia. Keď sa povie Chmelnica, tak určite si hneď spomeniem na 700-ročnú Helenku. To asi bude v nás rezonovať stále. Spomeniem si asi aj na to rozprávanie o tej vojne a o tom, čo tu tí ľudia zažili. Ale úplne prvé a úplne najsilnejšia vec, ktorú si odnášam odtiaľ, to sú tí dvaja chalani, ktorým sme vytvorili tú detskú izbu. Čo my, no, tí ľudia, obyvatelia tejto obce a to, ako to tam fungovalo, ako sa oni tešili, ako dnes prišli vlastne aj na to spočítavanie aj s tou svojou maminou, tak ako to pre mňa bol najsilnejší zážitok z týchto 3 dní a možno aj vlastne z celých denník, čo sme doteraz robili. Chmelnica teda vôbec nesklamala. Prežili sme tu 3 fantastické dni. Áno, ak sa vám Chmelničania a Chmelnica zapáčili, dajte im svoj hlas prostredníctvom webu RTVS.sk. Milý Martin, ale je čas posunúť sa ďalej. Je pravda, pretože vietor sa zdvíha. A tak sa zdvíha aj môj kúzelný pokrovec. Cítiš to, Katka? Áno, letíme do ďalšej dedinky. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia. Majte sa krásne.